metrovým kanónom, boli to ľahkopančerové vozidlá, samozrejme stali sa cieľom alebo terčom ostreľovania nemeckých kanónov a nemeckých ľahkých zbraní. Ďalší za ním je Halftrack, polopásové vozidlo. Vidíte, že tieto armády používali veľmi často polopásové vozidlá, len na to, že tie pásové vozidlá veľmi majú vysokú priechodnosť. Čo sa týka ďalšieho vozidla v poradí, bolo známa GMC, bolo vozidlo, do Sovietskeho zväzu, čiže ste ich mali možnosť vidieť bojovať aj s Červenou armádou, aj samozrejme s americkou armádou po celej dĺžke bojisk. Doniesla ďalších vojakov, títo vojaci sa idú zakopať, respektíve sa pripravujú. Samozrejme, Nemci okamžite poslali na bojisko lietadla, ktoré zničiť vzdušný prieskum. Zrejme americké lietadla boli ešte vyradené z boja, respektíve neboli tak blízko, aby mohli zasiahnuť. Nemecké lietadlá získali prevahu nad boiskom. Ktoré sú pripravené pomôcť svojim súkmenovcom a parašutisti z vysokej jednotky sú naozaj tlačení, pretože ťažké zbrane zatiaľ nemajú v ruke, akurát stihli poslať preč zajatých Nemcov a ostatné veci musia skrátka si nechať vybiť nemeckých lietadiel, ťažké zbrane podporu letectva.